Chceš vedieť, kde robíš najväčšiu chybu? Sám na to nikdy neprídeš. Tajomstvo úspechu nie je v motivácii. Zabudni na ňu. Tá má podľa štúdií len krátkodobý efekt a nestačí na to, aby si dosiahol trvalý úspech. Prestaň sa spoliehať na náladu. Najdôležitejšie je prispôsobiť svoje prostredie. Zmeniť to teraz je najjednoduchší spôsob, ako dosiahnuť úspech bez námahy. Ak chceš čítať viac kníh, polož si knihu na stôl, kde každý deň raňajkuješ. Chceš pravidelne cvičiť? Kúp si mesačnú pernamentku do fitka. Rozhodujú tvoje návyky, nie chvíľkové nadšenie. Nastav si prostredie tak, že ti neostane nič iné, než úspiech. Myslíš, že motivácia ťa dostane ďalej? Mýliš sa. Motivovaní ľudia často urobia rovnaké množstvo práce ako leniví ľudia. Len sa pritom cítia lepšie. Môže to byť iskra na začatie, ale nie na dokončenie. Musíš prestať čakať na správnu náladu a konať i hneď, aj keď sa ti nechce. Prečo to ešte nerobíš? Ak sa chceš konečne prestať spoliehať na motiváciu, v bonusovej časti ti presne ukážem, ako na to. Zaručene sa dozvieš, prečo motivácia nestačí a ako ju nahradiť. Aký mikronávyk ti pomôže konať aj v najhoršie dni a 3 jednoduché kroky, ako vybudovať disciplínu, ktorá vydrží.